30. výročie Nežnej revolúcie si pripomínajú aj aktívni študenti pod vedením študentského parlamentu. Preto od piatka 8. novembra nájdete na námestí Oslobodenia výstavu nainštalovanú na štyroch paneloch, ktorá sa venuje revolúcii v roku 1989. Pripomínanie si revolúcie je veľmi dôležité, pretože to bol veľmi dôležitý moment našej histórie a chceme, aby vlastne sa o tej revolúcii vzdelávali aj mladší, pretože si myslíme, že stále, aj keď napriek tomu, že sa o tom učíme v škole, o tom mladí nemajú dostatok informácií. Výstavu však študenti urobili komplexne. Okolo idúci si tu prečítajú nielen zaujímavosti o revolúcii v roku 1989, ale aj o spoločenských udalostiach v roku 1939. Ďalej sme tu dali nejaké dobové fotografie priamo tu zo Senice, z námestia, nejaké informácie o tom, čo sa dialo v Senici počas revolúcie, potom nejaké zábery z miest, ako je Bratislava a Praha, následne aj také symboly revolúcie a dokonca aj také slangové slova, ktoré si myslíme, že mladí nepoznajú a mali by vedieť ich význam. Študentská výstava k Nežnej revolúcii bude na námestí Oslobodenia sprístupnená do 30. novembra. Pri prechádzke mestom však zistíte, že to nie je jediná výstava k 30. výročiu Nežnej. Ďalšiu výstavu pod názvom Nežná v uliciach, ktorú nájdete na Citylightoch, pripravilo Záhorské osvetové stredisko v spolupráci s občianskym združením A-Foto Senica. A-Foto preto, lebo zakladateľom bol pán Jozef Húšek, tohoto občianskeho združenia, ktorý v 1989 roku zdokumentoval generálny štrajk. Tieto fotografie nám poskytol a chceli sme približiť ich ľuďom v čo najväčšej miere, preto sme sa rozhodli výjsť s nimi do ulic a zverejniť ich po meste, aby si mohol každý človek, ktorý či už ide do práce, alebo do obchodu, alebo do úradu, mohol prezrieť udalosti z tej doby. Zhruba 40 fotografií generálneho štrajku v Senici z 27. novembra 1989 je nainštalovaných na 15 citylightoch po celom meste. Výstavu si môžete pozrieť do 6. decembra.